dnes odovzdávame cenu Európskeho občana za rok 2022. Túto cenu Európsky parlament udeľuje každoročne. Je to cena za rôzne zaujímavé projekty, ktoré presadzujú európske hodnoty, európsku spolupatričnosť, zvyšujú povedomie občanov o Európskej únii. Je skvelé, že Marko vlastne nielen, že tu dnes diskutoval, ale je autorom knižky. Podľa mňa výborné knižky pre práve rovesníkov mladých ľudí. Napísal tú knižku veľmi prístupným jazykom, zrozumiteľne o tom, prečo je dôležitá európska politika, prečo sú dôležité veci, ktoré sa dejú v Európskom parlamente, ktoré je zároveň aj slovenským parlamentom, prečo je dôležité ísť voliť a prečo by nás mali zaujímať veci okolo nás, prečo by sme nemali nechať rozhodovať iných za nás, ale rozhodovať sami o svojej vlastnej budúcnosti. Nápad napísať knihu vznikol asi pred pár rokmi, keď som už teraz spolupracoval s kancelárou Európskeho parlamentu na Slovensku. A tým ma napadlo, že treba nejak približiť tú Európsku úniu viac tým mladým ľuďom, tým študentom, lebo vieme, že práve o Európskej únii sa hovorí strašne málo na školách, až teda vôbec. A najprv som ani sám nevedel, že čo to bude, či tu nejaká kniha, nejaký blog, nejaké video. Až nakoniec toho materiálu bolo tak veľa, že som sa rozhodol teda vydať túto knihu Európa v kocke, ktorá teda slúži ako doplnkový materiál pre študentov po celom Slovensku. Marka poznám už mnoho rokov. Pracoval tiež ako žurnalista, pracoval ako študentský aktivista. Aj preto, hneď ako budem mať 18 rokov, tak som mu ponúkol stáž v mojej kancelárii a už sa obidvaja tešíme na seba, aj on na nové prostredie a ja na to, že využijeme jeho skúsenosti. Bodaj by sme mali viac takých Markov. Nominovať kandidátov na túto cenu môžu poslanci Európskeho parlamentu, ale aj ktokoľvek z nás, teda každý občan, môžeme nominovať jedného kandidáta, buď jednotlivca, alebo nejakú organizáciu, nejakú spoločnosť. Na tohtoročnú cenu je stále tá výzva otvorená a ten posledný termín je do konca tohto mesiaca, teda 31. marec. Dovtedy čakáme ďalšie nominácie. Stačí dobrý nápad a priestor pre realizáciu sa dá nájsť a preto to ocenenie cena Európskeho občana mu pravom patrí. Všetky potrebné informácie k tomu, ako nominovať svojich kandidátov na cenu Európskeho občana za rok 2023, nájdete na stránke europskyparlament.sk.